Mávate niekedy trému? Trému? Nie, nemávam. Ani keď ste boli v škole pred nejakým skúšaním, alebo keď vás niekto zaskočí? Tak určite štátnice a maturita, to boli také situácie, ale inak nie. A ako ste bojovali vtedy proti tej nervozite? Tak bola som obklopená dobrými spolužiakmi a snažili sme si rozprávať nejaké vtipy a zážitky a smiali sme sa veľa a to tak dosť pomohlo. Mávaš niekedy trému alebo strach? Trému? To neviem čo. Vieš, čo je tréma? Keď si nervózny v nejakej situácii, že sa ťa niekto niečo opýta, musíš odpovedať a bojíš sa. To som a stále mamina spýtuje to isté, aj starka vlasta to isté. Ženy to sú... neviem. Takže ani nemáš už trému, lebo keď to isté, tak už aj vieš, čo máš odpovedať. Viem. A čo sa ťa zvyčajne pýtajú? No pýtajú sa ma, však mám, pýtajú sa ma, že čo som mal v škole na obed. Mm-hmm. A ja im poviem, že zemiaky, meso, alebo uhorky, alebo čo sa k tomu hodí ešte. Mm-hmm. Ale vtedy nemávaš trému? Nie. Mávate niekedy trému? Určite. A v akých situáciách? No teraz už málo kedy, lebo som doma, ale pokiaľ sme robili a pred skúškami a tak. A ako sa tá vaša tréma prejavovala? Ale prosím vás pekne, už nervozitou. A ako ste proti nej bojovali, aby bola menšia? Viete čo, všetko treba vydržať. Aj trému treba prekonať, aj všetko, čo treba, musíme preniesť, vydržať aj ďalej. Bez toho to nejde jednoducho. Si myslím, že každý tú trému voláku musí mať. Že to je ľudské, prirodzené a normálne. No. A zvyknete mávať trému? No, ako kedy. Mávala som, no, v škole. No. A v ktorých situáciách? No, pri skúšaní, no, keď sa skúšalo. Aj v nejakých iných situáciách v bežnom živote mávate trému alebo bývate nervózna? No, tak to sa stáva. Bývam. A ako sa to prejavuje u vás? No, čo ja viem, ako na stres. A zvyknete mávať trému? Oj. Hej? Ešte. Ja som nikde nevedel vystupovať, alebo rečiť do vode nejaké. Čo sa na to nebol. Ani školu by mne nerád. A v ktorých situáciách mávate trému? Tady, niečo spýta také, čo to bolo dávno, lebo čo viem, čo rozpamätám. A ako sa tréma u vás prejavuje? Človek je nesvoj, no taký, ja viem, nesvoj, no ako. Uh-huh. A zvyknete mávať trému? No, ako kedy, podľa situácie, niekedy hej, niekedy nie. A v ktorých situáciách máte trému? Možno keď mám pred nejakým väčším množstvom ľudí povedať niečo, nie som na to pripravená, že nemám pripravené, čo im asi tak poviem a tak ono je to rôzne, potom zase záleží od toho, že akí to sú ľudia, či ich poznám, či ich nepoznám. Je to individuálne. A ako sa u vás tréma prejavuje? Neviem ani, ako, možno nejakou nervozitou. Zvyknete mávať trému? A tak, no, s tým, ako mám prácu, tak ani moc nie. Keďže, ako mám prácu, tak ja som cvičiteľkou, psíkov, ale rozbehla som to takým spôsobom, že mám vlastné veľké cvičisko, kde robím kurz pre ľudí so svojimi psíkmi všetkých plemien, čiže všetci za mnou chodia s tým, aby sa oni naučili cvičiť psíkov. Čiže som im vysvetlila, že nie ja, ale že ja im ich nevycvičím, ale oni sa učia, ako teda komunikovať s tým psíkom, ako ho viesť a tak ďalej. Robím veľké súťaže aj pre tých mojich kurzistov. Teraz napríklad máme tiež jednu súťaž v júni pri Prievidzi, takže
Nie. Takže vo vašej práci nie je priestor na trému, hej? Žiaden, žiaden, vôbec žiaden. Takže, no pracujem s ľuďmi, niekedy je to ťažšie. Niekto povie so zvieratami, áno, ale v prvom rade s ľuďmi, no. A stávajú sa vám niekedy také situácie, ktoré vás dokážu vyviesť z rovnováhy, nie len teda v práci, ale aj v bežnom živote? No, tak napríklad vy ste ma dneska prekvapili. Ale inak ako v pohode, ja zvládam. A keď máte trému, a tak ako sa to prejavuje u vás? Tak, ja nemám trému, tak ani neviem. Neviem. Nie, nemám problém.